Čo som ti urobil? Čo vlastne chceš? Čo vlastne chcete? No? Dúmáš? Aby som si neotravoval. Chlap! Toto sa mu nezabudne. Teraz mu to vrátim aj s úrokami. Ľuďom sa to páčilo, ale mne nie. Tebe nie? A prečo? Bolo to smiešné. Chlap nemá byť smiešný. A nemá sa dať vyprovokovať. Čo nepovieš? A ty si čia? Od Surko, Antónia. Ty si Tonka? Tonka Surka? Mhm. Netreba vám zavolať doktora? Zmizni! Už by som ju ani nepoznal. Starého Sirku vnúčka. Toho, čo ho nazývali netopierom? No to. Pašoval iba v noci. A tomuto decku som dakedy strúhal bábiky z dreva. Aké decko? Kým sme sedeli v base s decák, sa stali sleční. Tu ste? Tu som. Tu sme. Dačo mu treba na seba, dedo? No, dačo, na zahriatie. Čo mám, to dám. A koľko ste sedeli? 2 roky? Veru, 2, dedo. No, nie je to veľa, ani málo. Či tak, lebo onak. Co je? Danke. Danke, mein Freund. Danke. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. No dobre, dobre. Stačilo? A to mláčiš každého? Každého nie. Iba dobrých priateľov. Chcem sa ti poďakovať, Valer. Za masáž. Za to sa neďakuje, za to musíš zaplatiť. Nie, za tie kone v garáži. Vyhnal si nás zo stratenej doliny. Teraz robíme toto. Čo ešte chceš? A ty, Valer, čo chceš? A ti bude tretí telegram? Máš nejaké zvláštne želanie? Mám. Iba jedno. Dostať vás za mreže. Chápem ťa. Len škoda, že nemáš nejaké dôkazy. Keby som chcel, tak si ich vyrobím. Ale neurobím to. Dostanem ťa podľa všetkých pravidel. Držím ti palce. Budeme pokračovať masáži? Nie. Raz ťa zmasírujem ja. Zmasírujem a vykefujem. Každý sa raz môže potknúť, hoci aj na maličkosti. Ale raz ťa dostanem. Uvidíš. Čo bolo? Zotrvali sme v dlhšom priateľskom rozhovore. Tie kone ho dožrali. Prišiel strašiť. Ahoj. Si voľný, Valer? Čo chceš, aby som ťa... Keď môžeš masírovať financov, môžeš aj snúbenicu. No. Chcela som s tebou hovoriť. Medzi štyrmi očami. Treba to skončiť, Valer. Čo skončiť? Maj rozum. Už mu tečú nervy. Sama si predsa chcela, aby... Ale teraz už nechcem. Prečo? Ľudia vravia, že ho majú preložiť. Na horšie miesto. Urobí všetko, aby vás dostal.
Len tak sa môže zachrániť. V pondelok pôjdeme zasa. Normálne, ako turisti. V Zakopanom je jeden autobus. Veľmi sa mi páči. Aký autobus? Telegram číslo 3. Ešte neviem, kade ho prevezieme. Ale jedného dňa bude stáť na Financovom dvore a toho dorazí. A čo potom autobuse? Dokedy budete pokúšať osud? Čo bude potom? Čo si ešte vymyslíte? Viem, že na to niekto doplatí. Ale bude to ona, nie my. Ale môžeš to byť aj ty. Ale ty si ma prišla strašiť. Neotravuj a vypadni. Paler, chodia sem aj ženy? Každý ich to zaplatí. Ako si mám ľahnúť? Na ktorú stranu? Že sa nehambíš. Pre tebou. A za čo? Šiedari. Nechaj. Povedal som všetko. Obrátiť. Fešáci. A do drepu. A pekne hlboko. Tak. Styť. Obliecť. A častejšie umývať nohy. Ono vás to prejde, vážený. Veľmi dobre. Môžete ísť na obed. Takéto telegramy. No. Neplatný vodičský preukaz, nezaplatená cestná daň, hrubé závady na technickom stave vozidla ohrozujúce bezpečnosť dopravy, použitie alkoholu, ďalej devizové priestupky, odôvodnené podozrenie z nedovoleného vývozu našej meny, urážka úradnej osoby, ako aj znevažovanie priebehu vyšetrovania posmešnými poznámkami a tak ďalej a tak ďalej. Nevravil som, ono sa vždy čosi nájde. To je fakt. Fakt, že sa snažil. Samé hlúposti. Čo tu robíte? My sme tu zamestnaní, ale už máme fajrond. A kde sú tí hostia? Čo sa mám s nimi? My sme tí hostia. Prašivec. Čo zase? Čo zase chcete? Chceme sa fotografovať. Za čo, bratia? Za čo? Až takú bitku si nezaslúžim. Vetlý im nič nepovedal. Povedal si, že sme ukradli auto. A že ideme do Polska. Nie. To som nepovedal. Ani som to nevedel. Iba o tom aute som čo si utrúsil. A na čo ste ma klamali? A na čo si uveril? Lebo je sprostý a prašivý. To si nezaslúžim. Nezaslúžim. Aby si si zapamätal, ako si zrádzal kamarátov. Zničili ste mi kožu. Kto mi zaplatí takú škodu? Možno ti vyschne. Ale v čom sa budem fotografovať zajtra? Ako? A s kým? S Financom. A už zmizni ty, špicel. Čo si to povedal? Počul si. Povedz to ešte raz. Nechaj ho. Špicel. Zabijem! Zabijem!
Zahluši! Neblázni, prašivec! Čo si? Ty hlasi! To sa nenosi, ty chumaj! Neblázni, prašivec! Jaký prašivec? Nedovolím! Matúš je moje meno! Matúš Sopek! A ja vás naučím svoje meno!